V dobe posadnutej produktivitou nám stredoveký roľník pripomína. Človek, ktorý sa najprv modlí, pracuje najlepšie. Zostaňte s nami a vypočujte si dnešnú úvahu. Vítajte na kanáli Po stopách Pátra Pia. Či ste tu po prvýkrát, alebo sa k nám vraciate, sme radi, že ste tu. Skôr než budeme pokračovať, chceme vyjadriť úprimnú vďaku našim členom rodiny ctiteľov Pátra Pia. Vaša verná podpora umožňuje, aby toto apoštolské dielo deň čo deň oslovovalo duše, prinášalo útechu, posilňovalo vieru a udržiavalo duchovné dedičstvo Pátra Pia živé pre tých, ktorí možno potichu hľadajú nádej. Táto práca stojí na malej komunite oddaných podporovateľov, ktorí ju dlhodobo nesú modlitbou a štedrosťou. Ak ešte nie ste súčasťou tejto duchovnej rodiny a cítite povolanie podporiť toto poslanie, pozývame vás pripojiť sa k rodine ctiteľov Pátra Pia. Za vaše úmysly budú pravidelne slávené sväté omše a stanete sa súčasťou modlitebného spoločenstva pod ochranou Pátra Pia. Odkaz nájdete v popise pod videom. Prednedávnom cirkev slávila spomienku na svätého Izidora Roľníka. A vo svetle rady Pátra Pia čítať a učiť sa o svätých chcem s vami zdieľať úvahu čerpanú zo spisov profesora Plínea Correu de Oliveiru. Úvahu o tom, ako skutočne vyzerá svätosť. Izidor sa narodil chudobným, ale katolíckym a zbožným rodičom. Vychovaný v bázni Božej od detstva, praktizoval čnosti s vážnosťou. Všimnite si to. Je toľko obrazov svätých, ktoré ich zobrazujú ako prosťačikov, s naivným výrazom. Ale to, čo charakterizuje svätca, je zrelosť. Dokonca od útleho veku. Keď dosiahol vek na výber povolania, rozhodol sa venovať poľnohospodárstvu, pretože sa mu zdalo najpokornejšie, najnamáhavejšie a najbezpečnejšie. Vstúpil do služby šľachtica z Madridu, Juana de Vargasa, aby pracoval na jeho pozemkoch a spravoval jednu z jeho fariem. Nikdy nezmenil zamestnanie a slúžil svojmu pánovi s najväčšou vernosťou. A vynikal v tom. Pracoval takým spôsobom, že nikdy ani jediný deň svojho života nevynechal žiadnu zo svojich modlitebných praktík. Nikdy sa nepustil do svojich úloh bez toho, aby najprv navštívil kostol, vypočul si svätú omšu a pomodlil sa k Bohu a k presvätej Panne. Raz niekto povedal Izidorovmu pánovi, že prichádza neskoro do práce a že je menej produktívny ako ostatní. Šľachtic sa vydal na svoje panstvo, aby Izidora pokarhal, ale po príchode namiesto jedného pluhu uvidel 3, pričom Izidor viedol prostredný a 2 anjeli ďalšie 2. Vtedy pochopil, čo mu svetec často hovoril. Čas venovaný Bohu v modlitbe nie je nikdy stratený. Myšlienka je jednoduchá. Bol obvinený, že trávi príliš veľa času modlitbou a málo prácou, čím údajne poškodzuje svojho zamestnávateľa. Pán, ktorý by sa ľahko mohol podobať na niektoré moderné osobnosti posadnuté produktivitou, bol prirodzene znepokojený. Čo je toto? Pokles produkcie? Pozrime sa, čo sa deje. Odpoveď bola veľkolepá. Svätý Izidor sa veľa modlil a preto vyprodukoval viac. Anjeli pracovali za neho. Viete si predstaviť výraz tvári jeho pána? Pri výbere manželky sa Izidor rozhodol pre Máriu Toribiu, mladú ženu vysokých morálnych kvalít. Je známa ako svätá Mária de la Cabeza. Po narodení syna, ktorý zomrel v detstve, sa manželia rozhodli žiť v zdržanlivosti. Mária zostala až do konca svojho života vernou nasledovníčkou čností svojho manžela. Duch Svätý udelil tomuto neučenému roľníkovi hlboké poznanie práv viery, takže jeho rozhovory ohromovali poslucháčov. Aká pozoruhodná vec. Roľnícky teológ. Málo vzdelaný, určite neabsolvoval formálne štúdia, možno nevedel ani čítať a písať. A predsa bol človekom hlbokého premýšľania a modlitby. Predstavte si tú scénu niekedy večer. Denná práca je skončená, svätý Izidor sa opiera o veraje svojho domu a ľudia sa okolo neho zhromažďujú. Hovoril a ostatní šepkali v úžase. Aká múdrosť. A určite hovoril ako pán Ježiš, rozprávajúc v podobenstvách. Dnes na poli sa stalo to a to. Z toho vzišiel príbeh, zbožná úvaha, čerpaná z jednoduchosti vidieckého života. Profesor sa potom pýta, takmer s hlbokou nostalgiou za svetom, ktorý akoby zmizol. Kto dnes ešte pozná takéto veci? Kto je schopný obdivovať ich? Z akej kazateľnice počujete, že sa takéto veci rozprávajú? Izidor napokon ochorel, predpovedal svoju smrť a pripravoval sa s ešte väčšou vrúcnosťou.
Zomrel 15. mája 1170 vo veku 60 rokov. Je patrónom mesta Madrid. Profesor uzatvára. Vidíte, aké sú životy svätých. Človek si prečíta takýto život a je zasiahnutý obdivom. Určite nikdy nebol svetec ako tento. A predsa, keď si prečítame život iného svetca, povieme to isté. A za každým je to pravda. Každý je jedinečným dielom Boha. A potom sú tu ďalší a ďalší. Každý iný. To je veľká krása svetosti. Keď budeme v nebi a budeme môcť kontemplovať svätého Izidora, svätého Tomáša Akvinského, či Ignáca z Loyoli a toľkých ďalších, vtedy hlbšie pochopíme, čo to znamenalo, keď Boh stvoril vesmír a videl, že každá vec bola dobrá. Ale že celok bol ešte lepší než súčet jeho častí. Tak je to aj so svätými. Každý jeden je sám o sebe zázrak. Dovidenia na budúce. Dominus